Som doktorka Andrea Milanová, som historička umenia, kurátorka na Bratislavskom hrade. Nachádzame sa teda v priestoroch Bratislavského hradu na výstave Príbeh holičskej manufaktúry, ktorého som autorka a kurátorka. Usporiadať a otvoriť výstavu holičskej manufaktúry a jej výrobkov tu bol už veľmi dlho, pretože posledná výstava, ktorá predstavovala tieto predmety zo zbierok Slovenského národného múzea a historického múzea, tu bola naposledy v roku 1983. Holická manufaktúra bola založená manželom Márie Terézie, Františkom Štefanom Lotrinským. My presne nevieme, kedy sa tak stalo, iba z archívnych dokumentov dedukujeme, v ktorom čase by to asi tak mohlo byť, podľa rôznych záznamov objednávok, ktoré, alebo záznamov kúpy materiálu, ktoré vlastne sa zachovali. Takže predpokladáme, že to mohlo byť okolo roku 1740, v niektorých literatúrach sa uvádza aj rok 1743. Jednoducho, presný termín nie je známy. Manžel Márie Terézie bol mimoriadne podnikavý. Na tomto území chcel povzniesť priemyselnú výrobu a v tomto období ešte stále Európa nepoznala tajomstvo výroby porcelánu, ktorý sa do Európy dovážal, bol veľmi drahý a tá potreba niečím ho nahradiť na tom európskom trhu tu trvala. A práve fajansa, ktorá sa na začiatku v manufaktúre vyrábala, bola vhodnou alternatívou. Výrobky manufaktúry mali slúžiť ku stolovaniu na panovníckom dvore a potom na dvore vysokej šlachty. Neskôr boli výrobky tak obľúbené, že sa začali vyrábať aj pre nižšiu šlachtu a mešťanstvo, ale samozrejme v prispôsobenej nižšej kvalite. Na začiatku sa holičská manufaktúra značne inšpirovala výrobkami svetových manufaktúr, ako boli v Delfte, v Štrasburgu, v Kasteli a v ďalších. Slovenské národné múzeum, historické múzeum, sa snažilo v tom prvom pláne usporiadať výstavu z vlastných zbierok, pretože vlastníme najväčšiu zbierku zo všetkých pamäťových inštitúcií na Slovensku. V druhom pláne sa nám však zdalo, že by bolo zaujímavé osloviť aj inú inštitúciu, ktorá má zase iné zbierky, a to bolo Múzeum mesta Bratislavy. V konečnej fáze sme predstavili na výstave aj predmety z iných múzeí, ako je napríklad Múzeum Betliar, Múzeum Bojnice alebo Múzeum Červený kameň. Výstava je aj zaujímavo architektonicky, výtvarno-priestorovo riešená a v prvom pláne pozýva diváka k prestretému stolu plnom nádherného dizajnu, tvarov, foriem a typov nádob. Výstava je ladená do modrej farby, ktorá má evokovať vesmír keramiky. Návštevník si určite všimne pri vstupe, že niektoré predmety aj visia. Bol to zámer, pretože toto výtvarno-priestorové riešenie má ukazovať alebo evokovať glazovanie keramiky a niektoré z predmetov stoja na tehlách. Jedná sa o šamotové tehly, ktoré sa používajú pri vypaľovaní keramiky. Veľmi zaujímavé sú naturalistické nádoby, ktoré už vo svojom období boli najdrahším výrobným artiklom. Boli veľmi obľúbené a sú to rôzne nádoby na paštéky, ale aj cukrovinky. V rámci stolovania boli veľmi zaujímavé stolové fontány, ktoré by mali aj praktický účel, ale aj dekoračný. Návštevníkov veľmi zaujala výstava, máme na ňu veľmi pozitívne ohlasy a samozrejme zaujala nielen zberateľov a odborníkov, ale aj
obyčajných bežných ľudí, príde im mimoriadne pôvabná práve svojou farebnosťou, tým množstvom rôznych tvarov a dekorov, ktoré sa tu nachádzajú a ktoré patrili z väčšej časti do bežnej produkcie manufaktúry a ktoré odzrkadlili nielen to obdobie, v ktorom vzniklo tú módu, ale aj ten životný štýl a požiadavky ľudí v tomto období. Ľudia častokrát ma oslovujú s tým, že chcú vedieť, čo majú doma, akú keramiku, či sa nejedná o holičsku. A mnohí nás oslovili aj predajom svojich zbierok alebo predmetov, ktoré majú doma. A niektorí nám dokonca dali aj podarovali tieto predmety. Takže máme nielen nové akvizície, ale máme aj nové dary. A sú to naozaj častokrát veľmi výnimočné predmety.